Od 9. do 17. júna sa v Starej Ľubovni uskutočne mládežnícka výmena Kid of Fortress za účasti participantov z krajín Dánska, Francúzska, Talianska, Nemecka a samozrejme Slovenska. Súčasťou tejto výmeny bol v utorok popoludní v parku generála Štefánika aj zaujímavý workshop. Ľubovňania si tak mohli vyskúšať napríklad tradičnú dánsku hru či francúzsky národný tanec. Cítim sa tu veľmi dobre. Sú tu ľudia z mnohých krajín a za to môžeme ďakovať grantovému programu Erasmus+, ktorý túto mládežnícku výmenu podporil. Máme fantastická skupina, najmladšej je 13 a najstaršej je 19 a je fantastický, máme veľa aktivity. To nám už prezradil nemecký študent, ktorý bol vlani na zahraničnej výmene v tunajšom centre voľného času, kde sa naučil aj náš jazyk. A tak ako aj on, aj ostatní hostia zo zahraničia, ktorých bolo 5 z každej zúčastnenej krajiny, si týždeň u nás užili. Pozreli si krásy regiónu, ochutnali tradičné jedlá a spoznali našu kultúru. Je to úžasne. Odnášam si od vás kopec nových zážitkov. Veľmi sa mi páčia vaše hory. U nás totiž žiadne nemáme. Všetci si tak z tejto výmeny odniesli to podstatné. Nové kamarátstva, zážitky a veľa zábavy. A na to všetko tak skoro nezabudnú.